To je prvýkrát, čo ma takáto vrtačka šokovala. Dokáže priamo viertať štandardný hladký otvor do oceľového plechu za menej ako 20 sekúnd. Pri použití bežných vrtačiek na vrtanie plechy pri vrtaní praskajú a skôr sa rozpadne na trosku, ak nebudete opatrní. Táto nová štvohranná vrtačka s vrúbkovaným drážkovaním je super hviezdou vo vrtakom priemysle. Zväčšený dizajn špirálovej drážky, presné polohovanie a rýchle vrtanie. Kombinuje výhody všetkých typov vrtačiek, ako sú excentrické vrtačky a bežné krížové vrtačky. Môžete vrtať do čohokoľvek. Vrtať otvory do nehrdzavejúcej ocele 304 a oceľových plechov. Vrtať otvory do skla. Vrtať otvory do vlntých tehál a červených tehál. Vrtať otvory do stredu takejto hrubej štvorcovej rúry. Vrtanie otvorov do betónu. Vrtanie otvorov do oceľového plechu s hrúbkou 1 cm sa tiež vykoná na jeden zásah. Vrtanie niekoľkých otvorov do masívnych keramických obkladov. Presné vrtanie otvorov do medených batérií. Choďte kempovať, stavajte chatu a vrtajte otvory do dreva. Vrtanie otvorov do mramoru kuchynskej dosky je hračka. Mossad plus oceľový plech. Pant 304 plus betón s kamienkami sa dá vrtať aj na dno. Vrtanie otvoru do liatiny so špirálovým ozubeným kolesom. Vrtanie otvorov do štvorcových rúrok z nehrdzavejúcej ocele 304. Vrtanie otvorov do rámu postele z masívneho dreva, ktorý je taký hrubý. Vrtanie náhodných otvorov do ocele s hrúbkou 2 cm. Bežné vrtačky sa po vyvrtaní 3 otvorov zvlnia, ale táto vrtačka dokáže vyrtať 200 otvorov za sebou bez toho, aby zastavila poškodenie. Jeho použitie počas stavebných alebo dekoračných prác zdvojnásobí účinnosť. Teraz je cena nízka a pomer nákladov a výkonu veľmi vysoký. Bez preháňania možno povedať, že je to číslo 1 v oblasti vrtania. Opravári, ktorí často vrtajú otvory do porcelánových materiálov, by si ho nemali nechať ujsť.